Krásny deň vám želám, moje meno je Alena Stračieková a vy sledujete alebo počúvate 24 podcast. Dnes si dávam kávu s Matúšom Špírkom, trénerom, ktorý k nám do štúdia prišiel až z Kešmarku. Ahoj. Čauko, ďakujem za pozvanie. My sme si tak potýkali, lebo tak obaja sme plus minus 30-tnici, ty si trochu mladší, ale tak plus minus 30-tnici. Veľmi sa teším, že si prišiel a ja som si ťa pozvala hlavne preto, pretože ty si pred niekoľkými rokmi, je to 4 roky dozadu, ak sa nemýlim, pribral 25 kg úplne dobrovoľne, napriek tomu, že si tréner, si coach, trénuješ ľudí, aby mali skvelú kondičku, skvelú fyzičku, fyzično, tak si si povedal, že priberiem 25 kg. Je pravda, že ak si ťa ľudia vygooglia, tak nájdu množstvo článkov aj rozhovorov s tebou. Ale ja som si povedal, že aj ja si ťa chcem vypovedať, pretože mňa táto téma naozaj veľmi zaujíma, pretože nikdy by som dobrovoľne nepribrala 25 kg. A ešte nie, keď mám krásne vyšportované telo, aké si ty mal. Prečo? Matúš, prečo? Tak mám na to jednoduchú odpoveď. Chcel som pochopiť ľudí, ktorí majú nadváhu, obezitu a vcítiť sa do ich kože. Pretože som vedel, že toto je tá najlepšia škola. Ty si nikdy vo svojom živote predtým, keď si začal priberať a dal si sa na tento experiment, mal si 26. Nikdy predtým si nebol pri tele, nebol obezný? Nikdy. Celý život som športoval, takže som mal atletickú vyšportovanú postavu. Možno akurát, keď som začínal cvičiť a cvičil som objemové tréningy, tak som bol nejaký väčší, objemnejší, ale skôr to boli svaly a nie toľko tuku. Čiže toto bola tvoja životná fáza, kedy si toho tuku mal najviac? No určite. Tak rovno prejdime na to. Ty si si jednoducho povedal, ja viem, že teba k tomu vyprovokovala jedna tvoja zverenkyňa, aby si pribral, ako to bolo? Áno. Raz na tréningu sme sa bavili s klientkou ohľadom stravy, tréningu, myslení a tak ďalej, ako obvykle, a ona vyskočila na mňa s tým, že Matúš, čo ty môžeš o tom vedieť, veď ty si celý život štíhly, ty si chudý, ty nechápeš, ako sa ja cítim, nechápeš, aké to je. A vtedy mi to tak bliklo v hlave, som si povedal, OK, tak prečo nebudeš mi ty hovoriť, že ja neviem. Nie, tak som to nevyslel, že idem teraz dokázať, ale vtedy sa mi to tak všetko pospájalo. A povedal som si, ale veď to je akože super nápad, vyskúšať si to. A zmenilo sa niečo v tomto tvojom myslení? Zrazu si ju pochopil na konci celého toho experimentu? Určite áno. Určite. Akože je toho fakt veľa, čím som si prešiel, čo som pochopil, čo som zažil, a môj pohľad sa radikálne zmenil a takisto aj pohľad ľudí na mňa. Tak poďme na to postupne. Ty si si jedného dňa teda povedal, OK, takže od zajtra idem na to. Viem o tebe, že ty si sa zdravostravoval, pil si v zásade čistú vodu, ak sa nemýlim, a pravidelne si cvičil. Koľkokrát do týždňa si cvičil pred experimentom? Tak v rozsahu 3 až 6 krát to bolo určite. Čiže absolútne slušný športový výkon. Už si sa v rámci tej výživovej tabulky rátal medzi športovcov. A teraz zo dňa na deň si sa prestal zdravostravovať a prestal si cvičiť? No môj pôvodný plán bol, že tú stravu budem ako keby zhoršovať postupne. Ale neviem ani prečo, už sa úplne nepamätám. A potom som si povedal, že urobím to poriadne a tak radikálnejšie. No a na druhý deň, ako náhle som začal vlastne priberať, tak som šiel na nákup a nakúpil som všetko úplne naopak ako bežne. To, čo si nikdy nekupoval, hej? Áno. Inak to je môj sen. Akože sladké si kúpal napríklad, croissanty, koláče, pizzu si začal jedávať. Sladené napoje. Fast foody. Skvelé, to mne sa páči. Aj mne sa to najprv páčilo, ale potom som cítil, že to nie je úplne najlepšie. Ty si si dal limit 6 mesiacov, alebo si si dal limit, že priberieš 25 kg? Nie. Limit bol 6 mesiacov. A chcel som pribrať čo najviac. A mal si predstavu, koľko môžeš pribrať za 6 mesiacov? Myslel si, že to bude 25 kg? Ja som chcel ešte viac. Fakt si chcel viac? Ja som si to kalkuloval možno na nejakých 7 kg mesačne, že by som priberal. To, ak dobre rátam... 42. 42 kg? Ale nešlo to tak. A si rád, že to nebolo 42 kg na konci? Teraz už áno. Tak ono si frajer, keď máš štíhle telo, koľko si mal? 80 kg? 80. Tak si povieš, tak priberem 40, 45. No. Potom už keď pribereš 25, asi zrazu zistíš, že aj 25 je dosť. Už 25 bolo také hraničné pre moje telo, lebo som cítil, že to srdce nezvláda, ten tlak bol vysoký, kolby ma začali bolieť. Ale túto otázku mi inak nikto nikdy nepoložil, že koľko som mal v pláne priberať. Takže no, tak... to je super. No, dúfam, že ešte nejaká, aspoň jedna sa podarí, ktorá ešte neodznela. Dobre, no 25 kg, za mňa je to teda, je to dosť navyše. U ženy to môže robiť až polovicu jej hmotnosti u tých naozaj veľmi štihlých žien. A u teba to robilo, v podstate, keď si mal predtým 80,
Tak, a ty si vlastne pribral tretinu svojej pôvodnej hmotnosti a to už sa asi muselo odzrkadliť nejakým spôsobom na zdraví, na tej fyzičke. Aj na koži sa ti to odzrkadlilo? Mal si, ja neviem, lebo aj muži zvyknú mať celulitídu v strie napríklad? To je dobrá otázka. Celulitídu som mal. Mal si celulitídu? Áno, na zadku napríklad stehna. Ale to viem, že to je aj preto, lebo keď človek zhorší svoje zdravie, oprav ma teda, ak sa mýlim, keď človek zhorší svoje stravovanie, pitný režim, sladké vody, my ženy veľmi dobre vieme, čo máme a čo nemáme, ak chceme a nechceme mať celulitídu, tak toto sa deje aj u mužov. Áno, okay. Áno, aj keď nie je možno tak výrazne, a nie v takom veľkom rozsahu, pretože ženy fungujú inak, ich tela, ich Jasne. Hormonálny systém, ale mal som to aj ja. Čiže ak by som ten proces ťahal dlhšie, tak jasné, že by sa to znásobovalo a zväčšovalo. A strie? Áno, aj strie. V oblasti ste jedno. Ale hlavne. Z tých už sa nedá schudnúť naspäť. No, akože ako náhle človek schudne, tak sa to stiahne. Možno to je potom menej výrazné, ale stále je to tam. Je to v podstate jazva. Vieš čo, ale telo si jednoducho pamätá naše životné etapy a jednoducho je to jazva, ktorá ti bude pripomínať aj tento experiment. A je to, je to úplne v poriadku. Išiel si do toho dobrovoľne. Na to nikdy nezabudem, to je jasné. Prejdime si tým procesom. Začal si sa stravovať nezdravo. Obmedzil si teda aj to cvičenie? Spočiatku nie, ale v podstate tá zmena stravovania ma k tomu nútila čoraz viac. Keďže som jedol veľké množstvo a boli tie jedlá priemyselne spracované, sladené nápoje, fast foody a tak ďalej, tak som bol stále z toho taký plný, cítil som sa ťažko. Počkaj, ale aspoň na začiatku netešil si sa. Áno, tešil. Tešil, no veď jasné, keď som to nakopal, tak som si roval, wow, to je pecka, môžem si dovoliť, čo chcem. Ale potom, keď som cítil ten efekt, tak to bolo čoraz horšie. Mal som... Kedy si prvýkrát začal hovoriť, že fúha, mne je ťažko, mne nie je dobré. Ako kedy tá eufória z toho, že môžem jesť čokoľvek opadla? Na druhý alebo na tretí deň. Tak to je pomerne skoro. No. A začalo ti byť akože fyzicky zle, alebo čo sa dialo? Aj. Fyzicky mi bolo tak, ako som hovoril, bolo mi ťažko, všetko mi to dlho trávilo, nemal som energiu, pretože všetká energia šla ako keby do trávenia. Takže som bol taký ospalý, slabá motivácia, únava, nechuť, nervozita, proste... Tým pádom sa ti asi aj menej chcel cvičiť. No jasné, a preto práve vravím, že ja som s tým cvičením na začiatku nechcel seknúť. Chcel som len zredukovať frekvenciu a pokračovať ešte nejakú chvíľu ďalej, ale bol som nútený to redukovať tak radikálnejšie aj v tomto smere. Nakoniec 6 mesiacov trval tento experiment priberania. Áno. A nakoniec to bolo v tých posledných fázach, takže už si vôbec necvičil? Nie. 3 mesiace som necvičil absolútne, úplne že nič. A čo napríklad také tie základné veci, ísť sa prejsť? Alebo vieš také tie, že okay, veď cvičenie si nerobil, ale ľudia bežne, hovorím teraz z vlastnej skúsenosti, hej, keď sa príliš prejem, nestravujem sa zdravo, nechce sa mi robiť nič. Chce sa mi láhnuť si na gauč, pozerať telku, nechce sa mi ísť prejsť, niekedy nemám chuť sa vidieť s ľuďmi. A. Mal si niečo podobné? Všetko z toho. A napríklad tie prechádzky som nechcel riešiť preto, lebo som mal už nejaké kila navyše a mal som spálenú kožu v oblasti stehen, v oblasti vnútorných stehen. Z toho, že som vlastne... Lebo sa ti šúkali stehna. Áno, šúkali sa mi o seba stehna a bolo to dosť nepríjemné a práve preto som ani nebol ochotný ísť na tú prechádzku. Vieš, čo ma zaujíma psychický stav? Ty si bol vždy vyšportovaný fešák, čo si budeme hovoriť? Predpokladám, že aj v rámci sebavedomia si asi na tom bol dobre, opravme, ak sa mýlim. A potom si teda začal priberať s tým, že ale ty si vedel, že je to experiment, ktorý bude trvať 6 mesiacov. Tak si stále hovoril podľa mňa, že a veď to zvrátim a stále tvoje sebavedomie bolo rovnaké, alebo sa zmenilo v tomto smere niečo? Aj keď som vedel, že to raz skončí a veril som v to a vedel som, že sa dostanem naspäť do formy, tak aj tak v očiach cudzích ľudí to bolo inak. A ja som presne mal v hlave ako keby tie scenáre, že kto si čo bude o mne myslieť, ako na mňa budú pozerať, keď prídem do cudzieho fitka, lebo netrenujem ako keby fixne len v jednom. No a do iných sa mi veľmi nechcel ísť, lebo som sa hanbil sám za seba. Rozmýšľal som nad tým, čo si kto bude o mne myslieť a hlavne tí ľudia, keď uvidia, že niekoho trénujem a pritom som ja sám obézny. Mal si aj takú tendenciu obhajovať to? Vieš, v takom duchu, áno. Že viete, ja som teraz v experimente, áno, ja takto bežne nevyzerám. Áno, už keď som mal stretnutie s nejakými novými klientmi, tak som nechcel, aby na mňa tak nejak zvláštne pozerali, že čo on nám ide radiť, alebo ako nás on môže viesť, keď sám s tým má problém. Takže hneď na začiatku stretnutia som ich upozornil a povedal som, že som v takom experimente. Takže som sa obhajil. Ty máš manželku. A ako to ona vnímala?
keď si začal priberať. Mala voči tebe nejaké výhrady? Opäť, bavíme sa o tom, že to bol experiment. Tak ja predpokladám, že asi ti nehovorila, že mal by si zase schudnúť, veď si o všetkom informoval. Ale predsa len, riešili ste to v rámci vzťahu? Riešili a ona mala strach hlavne z toho zdravotného hľadiska, aby sa mi niečo nestalo. Inak jej to nevedelo, že sa ti nejakým spôsobom zmenila fyzimónia alebo niečo. Ty si nemal pred ňou také, že sa hanbil alebo niečo? Hej, hanbil som sa. Fakt? Jasné. Čoraz viac. Čím som mal viac skill, tým to bolo horšie pre mňa. Ale z toho, čo mi hovoríš, tak v zásade mi vyplýva, že ten experiment naozaj mal zmysel, lebo predtým si predpokladám takéto pocity nikdy nezažil. No a to je presne ten dôvod, kvôli ktorému som do toho šiel, aby som to pochopil. A v tom procese som našiel milión maličkostí, ktoré mi ľudia bežne akože nepovedia. Nezdôveria sa možno s tým, lebo sa za to hanbia. Skús ešte, že čo také? Napadne ti? Že čo určite, bolo také? Určite mi napadne, len musím tak hlbšie nad tým porozmýšľať. U mňa to bolo napríklad aj to, že som manželku častokrát potom zneužíval na rôzne také mini práce, ktoré som ja nechcel, nechcel sa mi vysávať alebo ísť na nákup a tak ďalej a radšej som posielal ju. Že si normálne cítil, že sa ti nechce, že si lenivejší. A v bežnom živote to tak nemáš, lebo ja teda sa priznám, že... Nie, nie, pretože keď som vo forme, tak ako teraz, tak som veľmi aktívny a nemám problém s ničím a ešte si sám vymyslím nejakú úlohu navyše. Že rád ideš aj do obchodu, lebo sa vlastne prejdeš a tak ďalej. Jasné, chápem. Dobre. Už som spomínala, že 6 mesiacov si priberal. Mal si aj naplánované, ako dlho budeš chudnúť? Malo to byť presne 6 mesiacov. Ale nevyšlo to. Ako? Prečo to nevyšlo? No, lebo v procese som pochopil, že aj keď viem, čo mám robiť, tak a ja som len človek. A zistil som, že tie návyky za 6 mesiacov boli tak silné, že mali ako keby moc nado mnou. Takže ma ovládali. Inak to je strašidelné, lebo ty si sa vlastne celý život do svojich 26 plus minus stravoval zdravo, cvičil si a len 6 mesiacov si vyšiel zo svojej štandardnej zóny a napriek tomu nebolo pre teba jednoduché nabehnúť do normálneho tvojho zdravého životného štýlu. A toto bolo pre mňa také obrovské prekvapenie, že ako málo stačí na to, aby tie návyky boli tak silno zakorenené. Čo je akože aj veľká nádej pre tých ľudí. Pretože ak sa dajú na ten zdravý životný štýl, ak sa začnú hýbať, inak stravovať, inak myslieť, tak nepotrebujú na to nejakú veľkú alebo dlhú dobu, aby tie návyky boli silné. Aby sa tak zžili s nimi. Ale napriek tomu, ako tréner si pochopil, že zo dňa na deň nejde úplne zmeniť jedálniček a úplne celý ten životný systém. Viem, že u teba úplne najhoršie boli sladké vody. Ako si na tom teraz s nimi? Teraz veľmi dobre. Ale tiež to chcelo čas. Lebo v procese som sa toho zbavoval veľmi dlho, pomaly, postupne. Nešlo to tak, ako som chcel. A toto je napríklad ďalšia vec, pretože tí ľudia majú veľakrát nejakú predstavu a víziu, ako to pôjde v tom procese. A ak to nie je podľa ich predstav, tak sú demotivovaní a majú pocit, že sa nedarí len im. Ale mne sa presne takisto nedarilo ako hoci komu inému. A pritom viem, čo mám robiť. Som tréner. Veľa ľudí si myslí, že ja mám tú najväčšiu vôľu, aká existuje. Ale tie návyky boli veľmi silné aj u mňa. A nešlo to tak ľahko. Asi my si všetci musíme uvedomiť, že sme iba ľudia a občas zhrešíme. No jasne. Len sa musíme naučiť zhrešiť asi so správnou mierou, alebo respektive možno, že si všetko nevyčítať. Nevyčítať si a stále rozhoduje aj tak to, že čo robíš väčšinu svojho času. Pretože aj ja vybočím z toho chodníčka. Dáš si občas sladkú vodu? Dám si. Dám si. Ale môj bežný štandard je ako keby, keď sa bavíme o tom zdravom, tak to zdravšie. Okay? A to rozhoduje, čo robíš väčšinu svojho času. Keď si teda zmenil ten životný štýl z nezdravého na zdravý po 6 mesiacoch, tak ako dlho trvalo, kým si konečne nabehol na tú správnu cestu? Lebo tak dobre, zo dňa na deň si povedal, že ozaj to nešlo. Ako dlho to trvalo? Kedy som to už ako keby tak preťal a bol zase fit, cítil sa fajn, tak to myslíš? Alebo... Že už si išiel správnou cestou, že už ťa nelákali sladké vody, že už si nemal potrebu sa nezdravo stravovať, že už to išlo správne, že už si sa vrátil aj do tréningového procesu. Ako dlho to trvalo? No, môžem povedať, že po nejakých 6 mesiacoch už som cítil, že tá forma rapídne graduje. Už som bol tak vo svojom, ale ešte stále to nebolo úplne ono. Ale od toho bodu som stúpal potom už akože rapídne hore, čo sa týka psychiky, fyzického ja a tak ďalej. Na svoju pôvodnú váhu si nakoniec chudol? Áno.
Čiže to zo 105 si schudol opäť na 80 po akej dlhé dobe? 8 mesiacov. 8 mesiacov. A potom sa ti to už darilo udržať? Áno, ale nie úplne, lebo sú fázy a fázy a to tiež musia ľudia pochopiť. Takže treba sa tomu ako keby aj prispôsobiť a vnímať to. Aj napríklad profi športovci v rámci roka majú fázu, kedy robia povedzme vrcholovú formu, majú fázu, kedy majú regeneráciu, majú fázu, kedy robia objemové tréningy a tak ďalej. Takže aj ja som mal fázy. Mal som fázu, kedy som mal nie 80, ale 85. Potom som mal zase fázu, že som to dával nižšie, takže rôzne, podľa situácie. Čo na toto odporúčaš, keď ty máš takých stabilných 80 a zrazu ti ručička váhy vybehne o 5 kg vyššie? Čo je dôležité? Hlavne sa pravidelne merať, alebo zase netreba to preháňať s tým meraním? No, tiež je otázka, že ako myslíš tú pravidelnosť, pretože niekto to robí každý deň. To je podľa mňa extrém. A je normálne, že váha kulminuje. Plus, minus, nejaké kilo, dva, niekomu aj viac. Takže veľakrát si to ľudia spájajú potom aj s emóciami. To znamená, že kulminuje váha a takisto aj psychika. Čiže ako náhle vidia nejaký nárast, hoci o kilo dva, tak potom sú z toho smutní a majú pocit, že je to zlé a tak ďalej. Ale a majú pokazený deň. Áno, áno, áno. Ale ak to stupne povedzme o nejaké 4 kg, 5 kg, 7 a tak ďalej, tak OK, treba mať určité hranice, kedy si povieš stop a venovať sa tomu režimu trošku viac. Máš nejaké odporúčanie, ako často sa pozrieť na tú ručičku váhy? Raz za dva týždne to riešim ja s klientmi. Čiže to je také akože optimálne. A riešite to iba, čo sa týka váhy, alebo robíte také nejaké komplexné meranie? Komplexné určite, pretože si treba uvedomiť, že to nie je len o váhe. Lebo niekedy môžeš nabrať nejaké svaly a na tej váhe môžeš mať viac, ale v skutočnosti, ak si zmeriaš povedzme percento tuku, tak zistíš, že si na tom lepšie a to je rozhodujúce. Ty ako tréner po celom tom experimente, ktorý teda nakoniec netrval rok, ale rok aj dva mesiace, si cítil zmenu na sebe, to už si povedal. Ale hovorili ti aj klienti, že no vidíš, tak toto som ti celý čas hovoril. Áno, dokonca ešte aj po procese, ako si sa pýtala napríklad, že ako sa vyvíjala moja váha ďalej, tak všimol som si na sebe, že aj mám ako keby väčšiu tendenciu priberať skôr a ľahšie. A ťažšie sa mi robila taká vyrysovanejšia forma. Čiže aj to si telo pamätalo. A vtedy čiže tiež telo máš pocit, že si pamätá aj to, že si bol pribratý a má potom skôr nábeh. Určite, každú jednu etapu som o tom presvedčený. A dokonca som o tom aj čítal. Nejaké štúdie, je to tak. Takže áno. Stalo ti to za to? Stalo. Stalo. Aj keď teraz musím bojovať trošku viac, tak sa chcem dostať do nejakej lepšej formy, ale aj tak mi to stalo za to. Určite. To bol najlepší krok. A tak stále si mladý, stále máš 30. Aj keď ja teda za seba môžem povedať, že po tej 30-ke už to ide trošku ťažšie. Vnímaš to aj ty na sebe možno? Zatiaľ nie. Našťastie nie. Ale uvidíme, čo bude ďalej. Vy môžete mať výhody vo všetkom, mám pocit. No v tomto smere určite áno, oproti ženám. Že je to asi jednoduchšie. Čo radíš svojim klientom? Ja teda na teba musím prezradiť to, že ty si tréner, ktorý si vyberá prevažne, môžem to povedať tak, že veľmi obezných klientov? Nemusia byť veľmi obezní, ale každý, kto má povedzme 10 kg nadváhu a viac, tak je pre mňa zaujímavý klient a s takýmito ľuďmi rád robím, pretože ja milujem, keď je ten proces komplexný. To znamená, upravujeme stravu, riešime pohyb, aj nastavenie myslenia, motiváciu a všetky tieto veci. A pri týchto ľuďoch vidím najväčšie zmeny v každej jednej oblasti. A to je pre mňa tá odmena. Čo teba baví, keď vidíš také výrazné zmeny? Jasné. Nemusia byť akože výrazné hneď, ale v nejakom časovom horizonte chcem, aby postupne boli výrazné. Ty rád robíš tú fotku pred a po, hej? Áno. Je v januári a v decembri. Áno. Ale rád aj opíšem, čo sa udialo s nastavením myslenia a tak ďalej, s pocitmi. Máš aj štatistiky úspešnosti? No, mám ich tak skôr v hlave, ale áno, vedel by som o tom niečo povedať. No tak mi povedz, ako dlho teda robíš trénera? 14 rokov. 14 rokov, to znamená, že plus minus od 16 sa venuješ zdravému životnému štýlu a tak ďalej. Máš aj nejaké kurzy? Mám. Dobre, a tak od tých 16 rokov do 30-ky s tvojimi rukami prešlo koľko ľudí a koľkým si pomohol naozaj so zmenou toho životného štýlu, zmenou postavy? Tak sú to stovky a môžem povedať, že možno 70, možno až 80% ľudí malo nejaký výsledok, keďže som používal také tie minimalistické metódy, čiže boli ľahko aplikovateľné pre každého a každý mal aspoň nejaký výsledok. Nevrajím, že každý mal úplne ideálny výsledok a dosiahol na 100% svoj cieľ, ale každý mal nejaký. Čo sú to minimalistické metódy? Ak by si mi popísala svoj režim a zistili by sme, že máš najväčšiu komplikáciu, vymyslím si teraz, s pitným režimom,
tak na tú jednu vec by sme sa zamerali najprv a riešili by sme ju tak dlho, až by bola vlastne vyriešená. A potom by sme nadviazali na nejaký ďalší krok. Čiže... Je toto tvoja rada, že začať takto veľmi postupne? Nie je to príliš pomaly? Ak je to človek, ktorý má väčšiu nadvahu, tak veľakrát im stačí malinká zmena na to, aby videli nejaké výsledky. Preto to, ťa to tak baví. Ty máš kopec času, najskôr im dáš, nech vodu začnú piť. Akože popri tom si dáme nejaký pohyb. Nie je to len o tej jednej veci. Ale tá jedna vec je základ. Aký je taký tvoj najväčší úspech v rámci nejakého tvojho zverenca? Tak najväčší úspech, ja to môžem tak zovšeobecniť, je keď mi povedia, že sa im ľahšie a lepšie žije, že tá kvalita života je vyššia, že sú šťastní, môžu sa venovať viac deťom, aj svojej rodine aktívnejšie, ich zdravie sa vylepšilo. Takže také tie základné veci, ktoré im zlepšia život. Ja som si všimla na tvojej sociálnej sieti, že naozaj veľmi interaguješ so svojimi zverencami. Prídem, že s mnohými ste kamoši, že ste si celkom blízki. A dokonca s niektorými oslavuješ narodky, že im chystáte oslavu a podobne. Fungujete ako taká skupina ľudí, ktorí sa vzájomne podporujú? Určite áno. Pre mňa je dôležitý ten vzťah. Nie je to len také povrchné, tu máš nejaký jedálniček, tu máš tréning a odrob si to. Ale pre mňa sú dôležité tie rozhovory s ľuďmi. Takže chcem poznať ich život, chcem, aby sme boli spolu v pohode a chcem, aby sme budovali aj ten vzťah. Vzájomne komunita týchto tvojich ľudí, ktorých trénuješ, sa pozná? Vymieňajú si skúsenosti? Áno, áno. Aj te trochu ohovárajú, že aj nie je prísny a tak? Hej, určite. Robia si z toho srandy. A nie si menej prísnejší, odkedy si si prešiel tým experimentom? Áno, aj nie. Ono je to o tom, že viem to lepšie pochopiť, ale takisto... Viem aj viac ako keby dupnúť, pretože viem, že potrebujú tí ľudia povzbudiť, potrebujú mať určité hranice, alebo inak to nejde. A ja som ich musel mať, musel som ich tvoriť v rámci svojho chudnutia. Teraz mi inak napadlo, nedal si si urobiť aj taký rozbor zdravotný pred a po, ano. Ako si schudol, že ako sa ti to odzrkadlilo napríklad na viscerálnom tuku, na srdci a podobne? Hej, akože tieto hodnoty neviem povedať už z hlavy, ale mal som to všetko pod dohľadom lekárov, takže som chodil pravidelne aj na odbery krvi, meranie tlaku a tak ďalej, proste všetky tieto veci sme sledovali. A z mesiaca na mesiac si hovorili, vy už robte so sebou niečo, začína to byť horšie. No, už na konci to bolo dosť také hraničné. Čo ti najviac vyčítali? Už po tých 6 mesiacoch, kedy si bol o 25 kg ťažší? Vysoký cholesterol, časté arytmia srdca, to bolo také. A čo ešte? Krvný tlak. Vystrelil ti? Mal si vysoký krvný tlak? No, už to bolo zle. Často sa mi točilo v hlave, bol som taký unavený, omámený z toho všetkého. Zvykne pri tom meraní, keď ti urobia takú kompletnú analýzu, tak zvykne sa aj vypočítať tvoj metabolický vek, dobre tomu vravím? Ten si nepamätáš, že aký si náhodou mal predávať? Škoda, toto by ma naozaj veľmi zaujímalo, lebo tam stačí niekedy málo a z 25-ročného človeka môže byť v rámci metabolického veku 70-tník. A pri tvojich 25 kilách najvyššie by to bolo celkom zaujímavé číslo. Ja som sa cítil na 50 vtedy. Ty si aj vravel, že ty si nevládal ani do schodov. Áno. A už potom, keď to celé teda prešlo a bol si späť vo svojej koži, vrátilo sa sebavedomie? Všetko sa ti vrátilo? To bolo úžasné. Ja som sa dostal do stavu, kedy som prekonal ešte aj svoju predošlú najlepšiu formu. Neviem, čím to bolo a možno aj tým, že som zaradil nejaké nové veci do procesu. Aj som otužoval, robil dýchacie cvičenia. Mal som obrovskú motiváciu, keď som si predstavil, že tie veci vrcholia a ľudia to ako keby tak povzbudzovali, dávalo im to zmysel a bola to motivácia aj pre nich. A pre mňa to bola ešte väčšia energia. Mal som obrovskú chuť a silu. Fakt. Môžeme možno aj prezradiť, že v tom období sa vám aj dcerku podarilo. Áno. Tak asi to išlo jedno s druhým. Ktorá má veľa energie. Takže asi to nejako ovplyvnilo. Ale to je skvelé. Vlastne to ukázalo, že to bolo celé absolútne pozitívne. Ak by si mal dať také základné rady, teraz nás naozaj možno počúva niekto, kto má 25 kg navyše, tak poďme mu dať rady. Také tie základné, uplatniteľné, žiadne hlúpe, jesť iba šaláty a podobne. Poďme na to už od dnes večera. Čo majú urobiť? Ísť na to určite postupne a vnímať, že je to proces. Je to proces, ktorý je dlhodobý a nebude to za týždeň, nebude to za mesiac, veď môžu sami vidieť na mojom príklade, že aj mne to trvalo dlhšie, ako som chcel, ale to nie je dôvod vykašľať sa na to a prestať. A platia základné veci, zlepšiť pitný režim.
viac sa zameriavať na tú čistú vodu. Nemusia ísť hneď úplne do čistej, to sa ani mne nepodarilo, ale postupne to tak preklápať, to znamená, že trošku viac tej čistej, menej tých sladených a postupne to budovať. Takisto pohyb, pridať viac pohybu, viac využívať svoje vlastné nohy, bicykel a tieto veci. Pretože ja keď som napríklad pribral, tak som dal bicykel bokom a nechodil som nikam pešo, všade som chodil autom. A to všetko sa spočíta, pretože ak to robíte v určitom čase, to všetko sa naráta. A buď vám to vytvorí pozitívny alebo negatívny výsledok. Ty si zastancom, napríklad, keď si spomínal tie nohy, 10 000 krokov, veľký fenomén, to bol za ostatnú dobu? Akože nemusí to byť pravidlo, pretože aj tých 10 000, to je v podstate, ako by som to povedal. Že nie je 10 000 ako 10 000, hej? Aj to, ale niekomu stačí aj 5 000, povedzme. Ak je ešte mimo toho nejak inak aktívny, môže bicyklovať a tam nenarobí vlastne tie kroky, alebo môže cvičiť niečo v posilke a nebude mať toľko krokov, ale bude fit. Takže skôr ten proces vníma tak komplexne. OK, niekde je tam viac pohybu v bežnom živote, to som vravel. Posilovanie je vynikajúce a takisto aj nejaké kardio, bicykel, plávanie. Môže to byť aj turistika alebo nejaký ľahký beh, čokoľvek. Máš pocit, že je horšie mať radšej trochu viac kil navyše a tým pádom sa aj trochu viac stravovať alebo príjmať väčšie porcie, alebo naopak je horšie, ak človek príjma menej, ako vôbec potrebuje. Mm-hmm. Vieš, to je ten energetický výdaj a príjem. Veľa sa hovorí o tom, že ľudia priberajú, aj keď jedia málo. Áno. Takže čo je horšie? Podľa mňa je horšie, keď jedia málo, pretože majú málo živín. Mal som teraz taký prípad klientky, ktorá jedla extrémne málo, jedno jedlo, možno dva jedla. A ten denný príjem, nebudem hovoriť v číslach, ale bolo to, povedzme, štvornásobne menej, ako by mala. A tým pádom vlastne stracala chuť aj do života, tak celkovo bola bleda, vypadávali jej vlasy, mala zdravotné problémy. A ako náhle začala jesť viac, tak zrazu mala krajšiu farbu pokožky, cítila sa lepšie, vyzerala oveľa zdravšie, bola zase taká viac pri živote, tak by som to povedal. Takže za mňa osobne je oveľa horšie, keď ľudia jedia málo a práve so ženami mám takú skúsenosť v poslednej dobe. Môžeš prezradiť aj, že predpokladám, že prišla za tebou s tým, že nevie schudnúť? Áno. A môžeš prezradiť aj, že koľko mala navyše kil? 30. 30 kg. Napriek tomu, že jedla tak extrémne málo. To možno, že by bolo treba zdôrazniť. Ja sa musím priznať, že ja mám veľmi podobnú skúsenosť moju, že napriek tomu, že cvičím 3-krát do týždňa, tak nedarilo sa mi schudnúť. Ja som vôbec nechápala, že v čom je problém. A potom presne, keď som si napočítala moje hodnoty, koľko toho príjmem denne, tak som zistila, že je to málo. A to telo sa bráni, lebo asi jednoducho základom tela je, aby prežilo. Presne tak. V takomto prípade nemáš ani dostatok na to, aby si vyživovala svoje orgány vo vnútri. Takže postupne to zdravie zlyháva. A človek má pocit, že mu to nedáva zmysel, nechápe prečo, veď je už veľmi málo, nechudne, ale ten problém je presne v strave. A podľa mňa je toto oveľa väčší problém a je veľmi náročné presvedčiť ľudí, aby jedli viac. Pretože automaticky si to spájajú s tým, že budú priberať. Keď budem jesť viac, budem priberať. Keď budem jesť málo, budem chudnúť. Ale nefunguje to tak. Je toto najčastejší problém, s ktorým sa stretávaš u svojich klientov, že im povieš, musíte jesť také a také porcie a oni si aj tak trošku uberajú? Alebo aký je taký ich najčastejší problém, že kde najčastejšie zlyhávajú? V tom, že očakávajú príliš veľa. To znamená, chcú väčšie výsledky za kratší čas, čo absolútne chápem, ale tak ako aj ty, veď vieš, že je to proces, že to trvá. A niekedy v počiatku nejaké veci nastavíš a až potom prídeš na to, že OK, toto mi vyhovuje, toto mi nevyhovuje a postupne ako keby individualizuješ ten proces viac a viac pre seba, lebo to vnímaš, čo sa deje s tvojim telom, vieš, čo ti vyhovuje, čo ti nevyhovuje a podľa toho si to nastavuješ. Takže to chce čas a trpezlivosť. A všetci prídu a chcú byť tak do mesiaca dvoch. Áno, ja to chápem. Ja viem, že sa toho chcú... Ja ich úplne chápem. Ja tiež. Ja viem, že sa toho chcú zbaviť. Ja viem, s čím všetkým sa to spája. Ale chce to proste čas. Toto sa potrebujú všetci naučiť. A odporúčaš cvičenie koľkokrát do týždňa minimálne? Aspoň dvakrát. A byť aj mimo aktívny. To znamená viac chôdze a pohybu celkovo. Ale ak urobíš niečo navyše, nemusí to byť hneď, ale postupne, tak je to len plus pre teba. Čo jednoznačne odporúčaš zaradiť do jedálničku, aby človek chudol, aby mu sa ten metabolizmus rozprúdil? Je nejaká taká konkrétna potravina? Mm-hmm.
Víš, hovorilo sa teraz napríklad, keď si dáš ananás, tak chudneš. Jasné. Z melónu nepriberáš a podobne. Vieš, je to ťažké, pretože ak by som dal nejakú radu a budú to počúvať ľudia, ktorí jedia málo, tak budú jesť ešte menej. Chápem. Že ten kalorický príjem sa proste zníži. Takže je to ťažké definovať. Dá sa to vôbec zamerať na jednu potravinu, že určite toto musíte jesť? Ako, vieš, ak to mi nie je, že iba áno? Ak berieme vodu ako potravinu, tak áno. Chápem, jasné. Takže voda dá. Minimálne asi platí 2 až 3 litre. Áno. Či milím sa? Môže áno, to byť menej? Všetko sa to vyrátava vlastne od tvojej telesnej váhy alebo od cieľovej váhy. A závisí od toho, koľko máš kilo, ale zhruba tam niekde sa to môže hýbať. Ono, aj tak mám pocit, že stále smerujeme k tomu, že keď už má človek naozaj veľkú nadvahu, asi by mal vyhľadať niekoho, k tomu poradí, k tomu nastaví ten jedálniček, všetko vysvetlí? Určite áno, pretože ak máš niekoho, s kým sa môžeš poradiť, kto ťa vie usmerniť a povzbudiť, tak jednoducho nebudeš robiť zbytočné chyby a nakoniec do toho cieľa sa vieš dostať skôr. Aj keď som zastancom toho, že je to proces, trvá to, ale OK, na čo robiť zbytočné chyby, keď ich nemusíš robiť? Ako vnímaš sociálne siete? Tam je kopec nádherných vyšportovaných ľudí. Je to motivácia alebo skôr demotivácia? Vieš čo, to je tiež ťažko povedať, lebo sú ľudia a ľudia. Niektorí ľudia to berú ako motiváciu a je to pre nich taký nakopávak a pre niekoho to je ešte väčšia depresia. Takže nie každému to pomôže, tak ako všetko. Čiže musíš mať aj ty s nimi nejaké individuálne pohovory. Určite. A povedať im, vypnite si Instagram? Áno, v niektorých prípadoch určite áno. Niekomu to ubližuje a nerobí mu to dobre a najhoršie je presne to porovnávanie sa s niekým iným. Lenže, vieš, u mňa boli rôzni ľudia a keď poznáš ich príbehy, poznáš to pozadie, tak zistíš, že ani tí úplne fit, najviac vyšportovaní, to tiež nemajú jednoduché, hej, a veľakrát proste trpia v nejakých iných veciach a to si tiež ľudia musia uvedomiť. Ty sa v čom napríklad tak trápiš v tomto duchu? Myslíš, akože v oblasti postavy? Alebo... V oblasti postavy, v oblasti cvičenia, v oblasti stravy. Máš ty vôbec trápenie, alebo ty si v tomto akože nemáš problém cvičiť, nemáš problém dodržiavať stravu a stále si super vyšportovaný? Mám problém. Čo? V strave. Čo? V strave mám akože obrovský problém, pretože aj keď mám určené hranice, nie vždy sa mi darí ich dodržiavať. A kde tak akože vieš zhrešiť? Alebo že veľkosť porcie, čo konkrétne myslíš? Aj veľkosť porcie, aj konkrétna potravina, ktorá viem, že mi prestreli tie hranice v tabuľkách, keď už sme sa o nich bavili. Takže... Myslíš kalorické tabuľky? Áno, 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 mám s tým problém aj ja. Nie každý deň, sú fázy a fázy, ale stane sa. Ale vieš čo, to je veľmi fajn počuť, že všetci sme len ľudia a že máme svoje neresti a to je asi aj dobré niekedy. A ja si myslím, že toto by mal priznať každý. Pretože ak sa ľudia pozerajú na niektorých trénerov tak, že on má pevnú vôľu, jemu sa všetko dári, všetko je tip-top a pritom to tak nie je, tak to nie je dobre pre toho človeka. Alebo keď je v procese a zrazu zlyha, tak má pocit, že sa to deje len jemu. Ale to nie je pravda. Nedeje sa to len jemu. Jasne. Deje sa to každému z nás. A možno je nejaké percento ľudí, ktorí to dokážu úplne tip-top dodržiavať, ale to je strašné minimum. Tak je to asi veľmi o nastavení mysle a toho, čo chceš, ale tiež mám pocit, že až tak veľa ich nebude. Ja som zabudla upozorniť na tieto knižky a také brožúrky, ktoré tu máme a rada by som na ne upozornila. Tí, čo nás počúvate, ich veľmi nevidíte, ale tí, čo nás aj pozeráte, tak vidíte, že ich tu máme. Sú to tvoje dve knižky a teda zároveň aj film. V podstate tá jedna knižka absolútne mapuje celú tú tvoju premenu za tých 14 mesiacov. Tak povedz nám o nej viac. To sú v podstate, vedel si hneď, že z toho bude kniha, alebo ako to vzniklo? Áno, tá druhá, ktorá sa volá Zmeň svoje telo, zmeníš svoj život, je vlastne môj denníček mojej osobnej premeny. Čiže od prvého dňa som si robil také zápisky, ako sa cítim, čo prežívam, čím prechádzam, čo som sa možno naučil a robil som to celú premenu. Či už tú fázu priberania, alebo tú fázu chudnutia, všetko som zmapoval do detailov. Aj plány, aké som používal, alebo nejaké typy, triky, proste absolútne všetko. Čiže ak niekto chce schudnúť, tak otvorí tú knižku tvoju a asi tak polovicu preskočí a od tej ďalšej už dostane kopec rád ako na to, hej? Tak veľakrát to prečítajú ľudia za deň, dva, pretože sú tým fascinovaní, pohltí ich to a nájdu tam sami seba. Toto mi častokrát píšu a to ich tak nakopne a pochopia, že aj ja som mal tie isté problémy.
ty napriek tomu všetkému, že prišlo 25 kg, strie, cellulitida a naspäť to išlo pomerne ťažko, si pribral opäť tento rok a dobrovoľne opäť. Prečo, prosím ťa? Ale každý rok robím výzvu, kde chudnem spolu s ľuďmi. Ale keďže tento rok som bol, alebo posledný rok som bol v relatívne dobrej forme, tak mi to nedávalo zmysel. Ako budem tých ľudí viesť, ako to budem s nimi prežívať, keď som už vo forme. Vtedy som si povedal, že december si vytýčim ako taký priberací mesiac. To si si dobre dal, Vianoce, Silvester, OK. Hej. A vedel som, že tam to bude ľahšie, pretože presne je kopec príležitostí. Takže som to využil a potom od januára som s ľuďmi chudol. Zase a naspäť. Koľko si pribral za taký december? 8 kg. Za december? No. Čo si jedol, prosím ťa? Všetko, všetko. Zase ti zase. Tak trochu závidím, toto je vôbec nie zle. A ako rýchlo si schudol 8 kg? No trvalo mi to, koľko, počkaj. Myslím, že to bolo teraz dlhšie, nejaké 4 mesiace. Asi tak, no. Tak možno, že aj toto ukazuje takéto zrkadlo, že keď pracujeme dlhodobo na našom príberaní, tak nemôžeme očakávať, že za mesiac, dva schudneme na ideálnu hmotnosť. Ale vidíš, zase je v praxi vidieť ten pomer. Mesiac som priberal, 4 som chudol. Mm-hmm. Takže, aby si aj ľudia uvedomili, že to nejde hneď, a keď je niekto veľmi obézny, tak to proste trvá. A aby som to správne pochopila, ty sa snažíš, ty si teda pribral tých 8 kg a snažil si sa motivovať tvojich zverencov, že tak ideme na to spolu, mali ste podobné jedálničky, nejaký podobný systém, ja neviem, cvičenia a podobne? Ja v tej výzve ľuďom dávam ako keby príklad svojej stravy, ako to robím, plus im ponúkam ako keby také vzdelávanie v oblasti stravy, aby pochopili, ako si to nastaviť podľa seba. Takisto som im dával stále tréningy, ktoré viem, že sú funkčné, ktoré prinášajú výsledky. A zdieľal som s nimi aj svoje myšlienky a pocity, čím prechádzam aj ja. A v tom sa tiež nachádzajú, to ich motivuje a nakopáva. Malo toto veľkú úspešnosť? Mhm. Akože v rámci výzmy som veľmi prekvapený, pretože s tými ľuďmi nie som osobne vôbec. Všetko je online. Všetko je online. A tie výsledky sú veľmi slušné. Takže toto ma potešilo, pretože vždy som chcel robiť výsledky tak hromadne s ľuďmi, pomôcť naraz viacerým ľuďom, pretože chodí mi veľa správ, veľa požiadaviek, ale nie je možné sa každému venovať osobne. Či ty im dávaš taký coaching na diaľku asi v rámci výživy, to si viem predstaviť, a v rámci cvičenia tým na diaľku odporúčaš, ako majú cvičiť? Nie, natočím tréning. Mm-hmm. Alebo vypracujem plán, natočím konkrétnu techniku cvikov rôzne podľa situácie. A to teraz plánuješ, toto tvoje priberanie decembrové, čo dáva inak zmysel, že zrovna decembri priberať. Plánuješ to praktizovať každý rok? A pôvodne som mal taký plán, ale keďže sa pozerám aj na to zdravotné hľadisko a viem, že to nie je úplne dobre, tak ešte to budem musieť prehodnotiť. To som ti chcela povedať, že čo na to tvoj doktor hovorí, že takto priberáš, chudneš? Tak nikto z toho nie je nadšený, ani doktor, ani moja rodina. Čiže oni ťa v tom asi veľmi nepodporujú? Tak určite nie, lebo vedia, aké to malo rizika predtým a teraz ako stúpa vek, tak je to stále horšie. V rámci tvojej rodiny si pomohol takto niekomu? Mali ste napríklad Dobrá otázka. V rámci rodiny, ako to povedať, nábeh na obezitu alebo ľudí, ktorí mali vyššiu hmotnosť? Áno, áno, áno. Máme také prípady v rodine, tak to poviem. A toto bola pre mňa absolútne najväčšia výzva, pretože ľudia z rodiny ťa vnímajú inak a nemajú pre tebou taký rešpekt. Čiže akokoľvek som sa snažil, nikdy to nebolo tak úspešné, ako som chcel. Ale musím povedať, že teraz v poslednej dobe to zlomila jedna moja sesternica a takisto sestra. Takže z toho som milo prekvapený. Že si im pomohol? Áno, nikdy nehovor nikdy. Takže dá sa to? Dá sa. Ešte mám taký problém, že s manželom by sme chceli aj chodiť spolu cvičiť, ale zvyknutá byť z vady a hádky, takže každý musíme cvičiť o svoje, tak viem si predstaviť, že ak chceš niekomu koučovať do života, lebo to je koučovanie do života, to je, ty absolútne ovplyvníš to, čo je, kedy bude chodiť z práce, aby stihol ísť cvičiť a podobne, kedy má ísť chodiť spať, pretože musí dostatočne spávať. Zvyknú sa s tebou klienti pohádať? Stáva sa ti to? S týmto v podstate nemám problém. Možno raz som mal takú situáciu, takú ako keby konfliktnú, ale väčšinou je to OK. Aj si vyhodil nejakého svojho zverenca, že, áno. Že to nebude fungovať? Áno, áno. Aký bol dôvod? Ja to cítim a vidím, keď to ten daný človek chce a keď tam chodí ako keby iba tak, alebo z donútenia, alebo niekto iný ho do toho dotlačí. Vtedy to nefunguje. Takže dám tomu šancu,
Ale keď vidím, že to proste nejde, že nie sú tie výsledky, necítim od neho tú snahu, tak nemá to zmysel. A tak ty by si mohol brať peniaze a on by nechudolol, to dlhšie by k tebe chodil. Ja viem, ale tá podstata sa vytráca. Mm-hmm. Čiže ten výsledok tam je, ale je veľmi slabý a vidím, že jednoducho jemu to nedáva takú hodnotu. Nevníma tú podstatu. Pretože môžem pred seba postaviť 10 ľudí a každý si z toho procesu zoberie niečo iné a niekto viac, niekto menej, niekto bude mať lepší výsledok, niekto horší. Vždy je to o tom prístupe. Ale stále to všetko začína na tom, aby to ten človek chcel viac ako ja. Ja sa ti priznám, že ja som si, aby to teda bolo aj o nejakých štatistikách, aby sme prišli s nejakou takou možno že novou informáciou, o ktorej ľudia nevedeli, tak pozrela také hrozivé fakty, čo sa týka obezity. Vychádza to tak, že máme až 100 000 Slovákov, ktorí sú extrémne obezní. Mm-hmm. Neviem, či je to veľa, málo, tak je nás plus minus nejakých 5,5-6 mm-hmm. milióna. 100 000 je podľa teba veľa? Sme na tom štatisticky dobre? Nie je to veľa. Nie je to veľa, ale to neznamená, že by sme s tým nič nemali robiť. No, ďalšia štatistika. 29% chlapcov a 13% dievčat vo veku 11 rokov je na Slovensku obéznych. To už mi príde štatistika veľmi zlá. V čom, prosím ťa, toto podľa teba takto je? Pretože opäť sa vrátim k tým sociálnym sieťam. Keď si po nich scrolluješ, tak je tam naozaj kopec zdravých fitness ľudí, tak človek by si tak myslel, že sa všetci necháme inšpirovať a budeme žiť fit životom. Mm-hmm. A ukazuje sa, že u mládeže to práve naopak ide opačným smerom. Ja si myslím, že je to aj o tej dostupnosti potravín, ktoré povedzme spôsobujú také veci. A že vo väčšej miere ich konzumujú ľudia a takisto, ak teda sú obezní, tak dosť pravdepodobne je tam menej aktivity, ako by malo byť. Ale hlavne si myslím, že je to spôsobené práve tou stravou. Ty sa zamrievaš aj na deti, alebo vyslovene iba na dospelých? Čo sa týka detí, tak maximálne tak chodím prednášať do škôlok alebo do škôl. A vytvoril som vlastne aj brožúrky pre deti, ale to je celé. Osobne ich netrénujem. Mám takú skúsenosť, ale vždy je lepšie, keď tí ľudia dozrejú a vnímajú tie veci inak. A deti na teba inak ako reagujú? Reagujú vôbec na to, čo ty im hovoríš o zdravej strave a že by mali možno viac cvičiť? Práve, že veľmi dobre. Áno? Čo som prekvapený. A hlavne je to postavené na tom, že keď im pustím nejaké filmy alebo nejaké videá, kde robíme nejaké akrobatické prvky, tak to je pre nich také moderné, to ich pohltí a potom si nechajú poradiť. Či ty vlastne najskôr musíš ukázať, že si frajer, aby si im mohol radiť do života a potom ešte ukážeš, ako si frajersky pribral, schudol, že sa to dá. A aj tí mali na to tak reagujú škôl? Je to pre nich také pútavé, takže treba ich niečím zaujať. Čiže asi funguje, je naozaj to dôležité až aj od takého malého decka deti inšpirovať a motivovať k zdravej strave. Aj keď asi je to hlavne na rodičoch, že nestačí jedna prednáška tvoja. Nestačí, lebo a práve na to sú tie brožúrky, preto ich rozdávam deťom, aby si to zobrali domov, aby sa na to pozerali aj rodičia a vedeli, čo môžu vylepšiť. Pretože to prostredie tvorí najviac. Keď vyrastáš v takom prostredí a si obklopená povedzme potravinami, z ktorých sa ľahko priberá a nežije tá rodina aktívne, tak jasné, že nemáš, alebo že budeš mať tendenciu priberať. Teraz dám ešte jednu odstrašujúci fakt. 7 zo slovenských mužov vo veku od 18 do 64 rokov, čiže také tí dospeláci, a 6 z 10 slovenských žien rovnakého veku má nadhmotnosť alebo obezitu. Mm-hmm. Čiže je menej ľudí, ktorí obezní nie sú, ako tí, ktorí obezní sú. Vnímaš to vo svojom okolí? Ja vôbec nemám tento pocit, že by okolo mňa bolo kopec obezných ľudí. Nemám pocit, že Slovensko je na tom takto zle. Ja si myslím, že áno. Len to je presne to, ako vnímame tých ľudí. Vieš, veľakrát je aj ťažké odhadnúť niekomu hmotnosť. A môžeš mať pocit, že je to OK a pritom nemusí byť. Myslíš teraz viscerálny tuk? Nie, myslím celkovo. Lebo aj mne sa to stáva. Veľakrát, keď niektorých klientov postavím na váhu, tak som sám v šoku, že čo sa deje a pritom som ich typoval na oveľa nižšiu hmotnosť. Mm-hmm. Takže áno, ja tomu verím. Tak ja viem, že mám napríklad kamarátku, ktorá je absolútne štíhla, ale povedali jej, že mala by niečo robiť s viscerálnym tukom práve, ktorý som spomínala. A ten na prvý pohľad nemusíš vidieť a ani na hmotnosti. Matúš, ďakujem ti veľmi pekne. Mám pocit, že toto sme tak nejako prebrali, čo sa týka tvojho experimentu. Takéto niečo už asi neskúsiš, tých 25 kg. Tých 8 je už, ak sa do toho ešte niekedy pustíš v tom decembri, vo vianočnom období, tak maximálne 8 bude tá hranica?
No, určite to nebude viac. Tých 25 bolo raz a to mi bohate stačí. Práve z toho zdravotného hľadiska. Myslím si, že by to bolo už teraz obrovské riziko. A ak by sme to mali možno uzavrieť takým tým, čo ty si naozaj pochopil po tom experimente a v čom ty vnímaš úplne inak tých svojich klientov, v čom možno viacej prižmuruješ oči a v čom aj ostatní ľudia, ktorí možno nikdy si neskúsili, aké to byť obeznými, čo by si možno im tak odkázal, čo by si povedal, že tak toto som naozaj pochopil? Možno len dve veci. Prvá vec, že nie sú v tom sami, ale tie veci, ktoré prežívajú, tak sú úplne normálne. Treba o nich vlastne povedať niekomu alebo sa poradiť s nejakým odborníkom. A druhá vec, nemajte prehnané predstavy o výsledkoch, o tom, ako rýchlo to pôjde. Pretože si uvedomte ten čas, ktorý ste vlastne venovali nadvahe a obezite. A nevravím, že takisto budú potrebovať vlastne na to chudnutie, ale je to proces. Ak chcete tie výsledky mať stabilné, tak tomu venujte čo najviac času. A ideálne je, keď sa vlastne tomu zdravému životnému štýlu venujú celý život a majú taký cieľ. A ono je možno, že veľkou odmenou aj to, ak potom pôjdu k doktorovi a zistia, že už nemajú taký vysoký tlak, že majú oveľa zdravšie telo a lepšie fungujúce srdce. Áno, tých parametrov je niekoľko a to je dobré, že o tom hovoríš. Nezacieliť sa len na hmotnosť. Je to presne aj o kondícii, o zdraví, o pocite a tak ďalej. No, tak my v končnom dôsledku neumrieme na to, že sme tuční, ale na všetky tie pridružené ochorenia, ktoré obezita spôsobuje. Áno, takže všetko treba vnímať, tešiť sa z každého výsledku, nielen z čísla na váhe. A dobré, odkedy navrhuješ, aby ľudia začali chudnúť od dnes večera, alebo od zajtra, alebo majú si to nechať až po dovolenke, keď sa niekam chystajú? Hneď teraz. Hneď teraz, keď dopočúvajú tento podcast alebo uvidia video, nech sa do toho pustia, nech si vyberú z toho jednu vec alebo možno aj súbor niektorých vecí, ktoré im dávajú zmysel a okamžite to aplikovať, pretože ľudia, ktorí sú úspešní v premene, sú presne tí akční, ktorí neodkladajú veci, ale začnú ich robiť. Čiže zahodte džúsik? Áno, okamžite. A porciu majte vyváženú? Áno. A obráťte sa možno aj na niekoho šikovného, kto sa s vami o tom celom porozpráva a s kým to celé zvládnete. Presne tak. Ďakujem ti veľmi pekne, Matu, že si prišiel. Podotýkam, že si prišiel až z Kežmarku. Inak čaká ťa vnitre, to môžeme povedať, nemusíme konkretizovať, že kto to organizuje. Taký, čo to je? Nie je to veľtrh, je to... Fitness pobyt. Je to taký fitness pobyt, kde budeš takisto motivačne rečniť a budeš motivovať ďalších a ďalších ľudí, aby sa dali na tú zdravú životnú cestu. Budem ti držať palce, aby si ho ovplyvnil čo najviac, aby si mal poslušných klientov, úspešných. A keď už sa teda opäť raz rozhodneš pribrať, aby to čo najrychlejšie išlo dolu tie kila. Ďakujem krásne a ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem veľmi pekne, že si prišiel.